roce 2015 bylo nejoblíbenější zahraniční destinací pro české turisty Slovensko, se kterým se pojí nejen krásné hory, ale také výborná tradiční kuchyně. V kolibě u svatého Krištofa kousek od Banské Bystrice nám ukázali výrobu snad nejznámějšího slovenského jídla – halušek s brinzou. Dobrý den, tak jsme zase zpět na střednou Slovensku. Vítajte znova u nás v kolibě svatého Krištofa. V minulém videu jsme si připravovali kapusnicu. Teraz ideme na také ešte tradičnejšie jedlo. Pripravíme si brinzové halušky. Na brinzové halušky potrebujeme zemiaky, múku polohrubú aj hrubú. My už máme takú namiešanú. Pol na pol, sol, brinzu, slaninu, kyslú smotanu. Predtým, ako si začneme strúhať zemiačky a pripravovať cesto, si postavíme vodu, ktorá musí vreť pred tým, ako sa budú házať do nej halušky. Na halušky používame klasické strúhadlo. Zoberieme zemiačík, nastrúhame si. Na jednu porciu halušiek potrebujeme tak jeden alebo dva väčšie zemiaky. Odložíme. Pridáme do cesta štipku soli. Môžeme aj troška viacej, lebo tie zemiaky obsahujú škrob, tie nám popijú tú sol. Premiešame, pridáme múku. Múku pridávame postupne, aby sme nemali to cesto ani riedke, ani nemoc husté. By malo takú správnu konzistenciu. Ešte u nás sa tie halušky varia v každom kraji. Sme na stredoslovenskom. V každom kraji sa varia ináč, každý ich pripravuje ináč. V našich regiónoch. Niekto do nich pridáva aj vajíčko, my nepridávame. Vlastne tá múka, ten škrob a zemiaky sa spojia aj bez toho vajíčka. Už máme asi takúto konzistenciu, že vlastne vám to drží na tej lyžičke a pekne odpadáva. Môžeme troška nahať postať, odležať to cesto jemne. Medzi tým, ako to cesto vám takto pekne odleží, tak si môžete nakrájať tú, my už mám nakrájanú tú slaninku. Používa sa neudená, obyčajná slaninka, že pekne len nakrájate na také dlhšie pásiky a potom na také menšie kocočky. Zoberieme panvičku a slaninku upražíme na také drobné škvárky. Škvárky už máme do slovita pekne upražené, môžeme si ich pridať sem a ideme na prípravu tých halušiek. Berieme si sol, takisto ako sme si posolili cesto, solíme si aj tú vodu, aby sme nehádzali do neslanej vody. Ako som už spomínal, vlastne my hážeme, u nás je, máme dosť veľa roboty a väčšinou v reštauráciách u nás sa háže cez sitko, dierkavé, tie halušky priamo do tej horúcej a vriacej vody. Pridáme si tamto cestičko a pekne rukou hádžeme do tej vody maličké mielky haluštičky. Haluštičky máme naházané, krátko povaríme. Keď vám už takto vyplávajú, tak ich naháme také 2-3 minútky krátko povariť. Zatiaľ si môžeme pripraviť do ďalšej misky. Budeme vyberať tie halušky, tú brinzu. Také na jednu porciu tiež také dve lyžice brinze. Trošička kyslé smotany na zjemnenie. Niekto môže dávať tú smotanu, niekto ju nedáva. S tým, že vlastne tá brinza je dosť taká ochutená, agresívna. Soliť nesolíme vôbec brinzu. Pridáme najprv, vybereme tie halušky. Halušičky sa nám povarili, pekne plávajú na vrchu. Pomaličky sitkom povyberáme, pridáme také horúce, priamo nepreplachujeme priamo na tú brinzu, aby nám to pekne pustilo, spojilo tie chute. Premiešame, už tu vidíte tú konzistenciu, musí to byť také vláčne, brinza sa nám pekne rozpustí. Takže oni by nemali byť ani husté, ani riedke, aby vám neplávali. Čiže asi takto. U nás
sa podávajú tieto tradičné halušky naše v takýchto drevených korytkách. Doma aj na tanírok môžete, ale my máme takéto typické. Vidíte, ako pekne sa spojili tie halušky s tou brinzou. A nakoniec pri podávaní dáme navrch tú praženú slaninku. Kto chce ešte, môže dostať k tomu troška tej kyslej smotany na zjemnenie. A takto to asi podávame. Nech sa páči, dobrú chuť.